Jak fotí, to dám na YouTube, kamo, toto. Vôbec ma spraviť, ako sa ani vedie, že mňa nezačne ani. Hej. Kuchár bez čapice. Nie to peničky robí. Natačil. Jano, ty si úplne, že... Jano, tá pucha už na YouTube, úplne jak peče. Takéto kokotiny v Holandsku. Ty kokos sme úplne piči, jak jebnutý, úplne konec. Aj tento tam je. Jaká no, ty peč, lebo my chceme jesť. Jeme. Počkaj, dám aj seba do toho videa, že ahoj, čaute. Čo ti jebe? Pohode. No. Nemám už žiadny olej do piče. Ja už nemám olej, ale nejak poriešime. Požičaj si olej. Ivo, nemáš olej? Olej máš? Potrebujeme troška požičať. Potrebujeme troška, lebo Jano by to urobil aj bez oleja, ale proste s olejom to je lepšie. Toto je 5. scéna, 4. videoklip. 4. Ivo došiel. A čačko je tu, čačanko, pôjde. Toto dáme volať úplne na YouTube. Pôjde, a teraz mám, Ivo už odchádza, zakývaj nám Ivo. Dneska prvý maj, dneska one. Robí do piča, ideme. Na 1. maja som doma rozjebal sklo za 2000 korún. Konec toho. Kde doma? Doma. Oslavek to, no? Vy ste vypili včera tých 20 pivo. Ostalo jedno. Aha, a ty si nepil. Pil si a ty? Všetko, čo bolo po stolíku, dobre. A jedol. A šrálale. Aha. Na rýžu, kudatý miesto. Ty koko, si sa obrúšal, nážral si sa, učil. Korna carne, ty koko. Con carne, nie corna carne. To je con carne. Ale ja hovorím korna carne. Ale to je nejaké iné čili potom. To je po portugalsku. Ty vieš, čo je čili corn carne? To je štiplavé alebo sladké? Majko je celý, čo to je, dobrý, ten zjem ja. Moja ruka, ja ho zjem. No už je po 10. hodine, už môžeš. Dobre, áno. A teraz to končí.